včelička skoro z rána vstala, včielka vybúvaná. Vstala a už letí, hej, po lúčine zelenej. Na lúčine v slnka jase nastá kvetov rastie v kráse. Lisohlávky, tráva, hlač, kto by im chcel odolať? A kvietky sa smejú z tíška a jej lejú do kalíška. Do hrnčička lejú jej vodnej rosy opojnej. Au! Včielka chtivo pije u maku i u lalie. Zbiera sladký pel i mok, až má plný hrnčíčok. Letí včielka v polom lese, hrnčíčok si s medom nesie. Keď ju zrazu premila, polícia zbalila. Bez chleba a bez vody.